Zdravím vás, moje meno je Matúš Špirko, špecializujem sa na premeny, čiže pomáham ľuďom zmeniť životný štýl, pomáham im schudnúť a takisto im pomáham zmeniť myslenie. V dnešnom videu by som rád rozobral tému, ktorá sa týka hlavne žien. Praxou som prišiel na to, že práve ženy majú problémy s tým, že sa nemajú radi. A práve preto by som dnes chcel ukázať také názorné príklady k tomu, ako tento problém vyriešiť a ako sa začať mať viac rád. Takže takým najčastejším problémom je to, že ak sa pýtam žien, či mi vedia povedať niečo, čo na sebe nemajú radi, tak mi vedia povedať obrovský zoznam, vedia mi povedať kvantum veci, ktoré sa im na sebe nepáčia, ale ak sa opýtam na tú druhú vec, ak sa ich opýtam, že čo sa im na sebe páči a čo majú na sebe radi, tak mi majú problém povedať, čo je len jednu vec. A to je podľa mňa dosť zle. Preto je super, ak by ste začali možno takou úplnou maličkosťou, takou jednoduchou vecou. Čo keby ste napríklad ráno vstali a začali uvažovať nad tým, aká je tá jedna vec, ktorá sa vám na sebe páči. Stačí, ak vymenujete zatiaľ len jednu. Úplne to bude stačiť a snažte sa byť za to vďačná a v podstate, ak si túto vec poviete, tak sa budete oveľa lepšie cítiť a celý tento deň budete prežívať v takom pozitívnejšom zmysle. Ako náhle spustíte tento proces, tak sa začnete pomaly postupne meniť. Ale to len v tom prípade, ak to budete každý deň praktizovať. Čiže keď si to pozrieme takto napríklad na tomto obrázku, tak vo väčšine prípadov mi ženy, ako som spomínal, vedia vymenovať strašne veľa bodov, ktoré sa im na sebe nepáčia, ktoré nemajú radi, ale majú problém vymenovať mi čo je len jedno pozitívum. Ak to začneme meniť, ak to začneme otáčať, ak začneme každý deň s tým pozitívom a nebudeme zameraní práve na tie negatíva, ktoré v sebe nosíte celý ten čas a ktoré nemáte problém vymenovať, tak ako náhle sa začneme zameriavať na pozitíva, ak každý deň vymenujeme na sebe čo je len jedno pozitívum, ktoré sa nám na sebe páči, ktoré máme radi, tak sa začne diať to, že sem sa začnú pridávať pozitíva každý deň, budeme sa stále lepšie a lepšie cítiť a tieto negatíva pomaly budú miznúť. V konečnom dôsledku to znamená to, že nás to pretvára, že nás to formuje a v podstate sa meníme. Takže nakoniec môže dôjsť k tomu, že tých pozitív si budeme na sebe všímať oveľa viac ako tých negatív a tie negatíva budú pomaly upadať, pretože je absolútne zrejme, že to, čo živíme, to rastie a to, čo neživíme, tak začína upadať alebo zakrpatie. Takže nakoniec by to mohlo vyzerať asi takto. Z nás sa stáva oveľa pozitívnejší človek, to znamená, že máme nielen radi sami seba, ale takisto vieme tú lásku už v podstate potom rozdávať aj nášmu okoliu. Ľudia sa s nami oveľa radšej stretávajú, vedia, že sme pozitívny človek a vyhľadávajú našu spoločnosť. Čiže vieme šíriť tento dobrý pocit a toto pozitívum ďalej medzi ľudí. A oni to vedia potom posúvať takisto ďalej. Takže prvým takým dôležitým bodom na to, aby ste sa zmenili, aby ste zmenili svoje uvažovania, aby ste sa mali oveľa radšej, je taká pozitívna afirmácia. Takže každé ráno vstať a poďakovať za to, že sa mi na sebe páči napríklad odvaha, alebo že sa mi na sebe páči, že ja neviem, ak to berieme do úvahy v súlade s cvičením, tak sa mi na sebe páči, že som si včera kúpil nejaké zdravé potraviny, alebo že som si bol zacvičiť, alebo že som bol v nejakom wellnesse a doprial svojmu telu ako keby taký relax. Môže to byť čokoľvek. U každého je to niečo iné, takže skúste si každé ráno povedať nejaké to pozitívum a byť za to vďačný. A každý deň uvažujte nad niečím, čo sa vám na sebe páči a začnete sa pretvárať ako človek a takisto sa začne pretvárať aj vaše okolie. Ďalšou takou dôležitou vecou sú činnosti, ktoré máte radi. Je dôležité nájsť si stále čas na niečo, čo vám dáva dobrý pocit. Napríklad moja sestra si našla cestu k štrikovaniu, rada štrikuje, takže svoj čas venuje práve štrikovaniu, pretože jej dáva dobrý pocit. Vie sa cez to realizovať a baví ju to. Takisto ako pri tých afirmáciách, každý má niečo iné. Každého baví niečo iné, čiže si treba nájsť čas na činnosti, ktoré vám dávajú dobrý pocit a opäť zmeníte ako keby to svoje nastavenie mysle a zmeníte takisto tie pocity. Práve tie negatívne budete pretvárať na pozitívne, alebo budete venovať svoj čas činnosti, ktorá vás nabíja dobrým pocitom. A to je
vlastne taký recept k tomu, aby ste boli šťastnejší a aby ste sa opäť mali oveľa radšej. Čiže ak je nejaká aktivita, ktorú máte radi a viete venovať aspoň trošku času, je fajn dávať niekedy na začiatok dňa, aby ste to neodsúvali na koniec, pretože veľakrát sa stáva, že ak to neurobíte niekedy z rána alebo do obedu, tak potom napríklad večer si už ten čas na to nenájdete, lebo nemáte na to ani energiu a máte úplne iné starosti. A v podstate seba dávate na posledné miesto a vtedy nie ste so sebou spokojní a nie ste šťastní. Takže toľko k tomu, ako sa mať rád, a ak sa vám toto video páčilo, tak mi dajte like, ak si myslíte, že by mohlo pomôcť aj iným ľuďom, tak ho zdieľajte. A keď chcete a keď máte záujem o viac takýchto videí, tak určite odoberajte kanál a ja vám budem za to veľmi vďačný.